Jednou z firm, která se objevila tady poprvé na výstavě Natura Viva v Lysé nad Labem, je firma Rapier. Je to firma, která má svoji základnu nebo domovské právo na Slovensku, zastupuje značku Minox a pan Radoslav Tomášovič je zástupce této firmy. Značka Minox je poměrně známá myslivcům, ale doteďka na českém trhu nebyla. Jaké zajímavé novinky jste přivezl sem na výstavu? Takže je to nemecká značka, vlastne, ktorá ponúka optiku nemeckú. 30-ročnú záruku ponúka na všetky modely Minox, takže tým je špecifická. Ponúkajú vlastne modely od tej najnižšej triedy až po najvyššiu. Začal by som BV triedou, ktorá je vlastne najnižšia trieda, VL stredná trieda a najvyššia trieda HG, ktorá používa vlastne apochromatické sklá, ktoré sú vlastne najkvalitnejšie a vlastne sú od firmy Scout, ktorá je majiteľom je Zeiss Optik. Takže kvalita tam je, si myslím, lebo keď výrobca ponúkne 30-ročnú záruku na celú radu ďalekohľadov, takže to svedčí vlastne o tej kvalite. Takže. A ta řada dalekohledů začíná od těch nejmenších, jaké jsou parametry nebo... Pre tie polovnícke účely začíname od 8,42, v tej najnižšej triede 8,42 až 8,56. Potom v tej strednej rade máme od 8x33 po 8,56 takisto, ale sú tam špecifické modely, ktoré sú vlastne úplne novinky teraz. A to je vlastne 8,52, čo sú úplne nové modely teraz. Vlastne s novým premostením, nový dizajn ďalekohľadov. Takže toto je úplne absolútna novinka, ktorú Minox predstavil na IVE v Nemecku. A vlastne máme ich 8,56, 8,52 a 10,52, takže toto je absolútna novinka. Ešte Minox má novinku, čo sa týka puškohľadov, ale tie momentálne nám nedošli, čo nás mrzí, ale viac menej tie puškohľady sú zamerané na americký trh a ešte nie sú pripravené na európsky trh, takže... Ale budete také zasupovat, taky budete dovážet zaměřené dalekohledy. A určitě také Minox vyrábí, nebo určitě budete zastupovat teleskopy. Pokud je mi známo, tak i Minox je znám jako kvalitní výrobce teleskopů. Takže i ty postupně nabídnete českým myslivcům. Je tam vlastne, povedal by som, celá škála optiky a vlastne ľudia, ktorí budú mať záujem na Minox.com, si môžu kliknúť stránku a tá je v češtine spravená. Takže všetky informácie sú dostupné alebo takisto na našej stránke sa rapier.sk. Nedílným doplňkem vašeho stánku jsou také nože firmy Outdoor Edge. To jste také zástupcem těchto značek? Ano. A jaké zajímavé nože? Nebo vidím, že tady máte nějaké i soupravy nožů. Áno, vlastne Outdoor Edge sú to vlastne, všetko by som povedal, pracovné nože, polovnícke a rybárske, ale viac menej polovnícke, ktoré sú japonskej výroby, AUS 8 ocel. A takisto sú kombinované v mesiarských sadách, alebo sú kombinované v kombinácii nôž, pilka. Kombinácia nôž a pilka v jednom púzdre. Vidím, že nabízíte i sady nožů, což je velice vhodné třeba pro zpracování zvěřiny na lovecké chatě. Je to praktických plastových kuchvících. V podstate majú tri sady. Game procesor, to je vlastne najlacnejšia sada, ktorá je vlastne kompletná od dosky na krájanie cez ostrič, vidlička, proste kompletná sada. Potom máme ďalšiu, to je mesiarská sada, ktorá volá sa Butcher Light, ktorá sa dáva na opasok a vlastne mesiaru môže používať na rozrábanie. A ďalšia sada je Outpack, je to špecifická sada, je najdrahšia, ale má najkvalitnejšie materiály a tie nože. Viete ich používať každý zvlášť a má každé vlastne upevnenie. A tá sada je špeciálna tým, že viete ju zložiť do takéhoto rozmeru. Takovémto přepravní kufříku teda si může myslet, co vzít do přírody. Dáte ho vlastne v autě, terénní vozidlo, honitby. Áno. A keď ju vlastne roztvoríte, tak každú tú jednu časť si môžete vzít samostatne. Samozrejme, že použijete pílku alebo proste čokoľvek. Špeciálnu vec, ktorú ponúkajú. Rozporka proti zapaření zvěře? Nie. Vlastne, keď je človek sám a potrebuje
otvorí tú zver, tak si vlastne touto rozperkou roztvorí a môže pracovať. To keď vlastne v tom prípade, že nemáte nejakú pomoc, tak je to veľmi dobrá pomôcka. Takže... Zeptám se vás teď ještě obecně, jak hodnotíte zájem návštěvníků tady na výstavě? Jste tady poprvé, je to první vaše účast na veletrhu Natura Viva? Záujem tu je, len jediný problém, že nemáme dobré miesto a strašne je to tu úzke a ľudia to nestihnú zareagovať. Ale akože ľudia, ktorí to poznajú, tak to dobre hodnotia. A vy i přímo prodáváte ty vaše výrobky tady? Ano. Takže příští rok, pokud půjdete na výstavu, předpokládám, že asi ano, tak byste chtěli určitě větší stánek a... Samozrejme, lepšie miesto, toto nás umiestnili, ale nevadí, je to, akože nie je to zlé. A vy na oba dva druhy výrobku, jak na ty nože, tak na dalekohledy Minox máte zastoupení pro Slovensko i Českou republiku. Áno, áno. V podstate robil som ich iba pre Slovensko, ale neboli na českom trhu a firmy ma oslovili, že či by som to mohol, tak som to vyskúšal a už uvidíme, aký to bude mať úspech. Ale sú to kvalitné výrobky, či Minox alebo Autoreč, takže si myslím, že bude to mať úspěch. Vím, že jste byl, nebo žil jste delší dobu v zahraničí, takže jistě jste tam také viděl nějaké myslivecké nebo lovecké výstavy. Jak v tomhle porovnání vyznívá úroveň výstavy Natura Viva tady v Lese nad Labem? No, tak tá úroveň si myslím na tieto pomery, keď môžem porovnať, nemôžeme to porovnať s Anglickom samozrejme, kde som žil, ako ste spomenul, ale keď to porovnáme so Slovenskom a Českom, tak je to na vynikajúcej úrovni a preto sme sem aj prišli, lebo vedeli sme o tom, že to je dobré, takže kvôli tomu sme sem aj prišli a aby to ľudia videli. Takže já vám přeju hodně spokojených zákazníků a příští rok se tady sejdeme na výstavě Natura Viva. Dobre, okay. Tak jo, děkuji mnohokrát. Ďakujeme.